28. augusta 2024 sa zastavilo Veľké srdce, ktoré patrilo významnému trnavskému architektovi Pavlovi Ďurkovi. Bol prínosom pre Trnavu i široké okolie. Spomínali na neho v Ňáriovskej kúri v Bučanoch v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Témou je v tomto roku vlastne architektonické dedičstvo. Ja už som sa s myšlienkou venovať podujatie poctu architektovi pánovi Ďurkovi pohrávala už vlastne počas leta, ale v súvislosti s touto témou to bola voľba úplne, že to bolo tak automatické, že poďme urobiť vlastne takýto projekt v rámci teda Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Práve Ňáriovská kúria v Bučanoch je jedným z množstva projektov, pod ktoré sa podpísal. Vyštudovaný architekt bol hlboko vo svojom vnútri najmä historik a pamiatkár. Tým, že vlastne pri týchto historických budovách projektoval ako keby tú pamiatku, tak tam dokázal ako keby odložiť nejaké jeho tie architektonické tvorčie ambície a všetko to robil ako keby v prospech obnovy toho výrazu, toho historického. Okrem historických budov sa venoval aj projektovaniu bytových stavieb. Jeho odkaz nájdeme v obytných súboroch na Botanickej a Koniarekovej ulici, v polifunkčnom dome na Hlinách či v pastoračnom centre na Prednádraží. Najväčšou srdcovkou bola Bazilika svätého Mikuláša, kde pôsobil ako člen rímskokatolíckeho cirkevného hudobného spolku svätého Mikuláša. Pavol bol kamarátsky pre nás všetkých, mal veľmi nákazlivý a veľmi osobitý humor, kde vždy ironizoval sám seba, alebo dosť často ironizoval sám seba, ale na druhú stranu bol zanietenec pre históriu architektúry, pre históriu historických aut, bicyklov a turistika bola jeho veľká vášeň a tiež vlastne hudba skupiny Kamelot. Medzi jeho najvýznamnejšie práce patrí námestie SNP a kreatívne centrum na Hlavnej 17. Jeho rukopis nesie aj obnovený priestor za Jednotou, ako aj rekonštrukcia Emerovej vily. Spomienkové podujatie na Pavla Ďurka by chceli v Bučanoch zopakovať o 4 roky. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.